Parlament výrazne omladol. Stredoškoláci z celého Slovenska sa dnes zišli v Národnej rade v rámci projektu modelového parlamentu. Počas rokovania schvaľovali zákony, predkladali pozmeňujúce návrhy, ale pýtali sa aj skutočných politikov počas hodiny otázok. Všeobecný súhlas, takže ideme na to. Hodina otázok bola dnes spokojnejšia ako bežne. Žiadne osočovanie medzi politickými tábormi a nižšia hlasitosť. Na študentov si našli čas zástupcovia Hlasu, PS a KDH. A otázka znie: pán minister školstva, ako by ste ma presvedčili, aby som ostala študovať na Slovensku? Jedna z vecí je rozvoj štipendijných programov. My sme teraz predstavili nové štipendia napríklad pre nedostatkové odbory. Máte v procese prípravy nejaké zákony, o ktorých si myslíte, že by aspoň teoreticky mali šancu prejsť? Pán poslanec, chcete úprimnú alebo politickú odpoveď? Nemyslím si, že niečo, s čím príde opozičná strana, môže v parlamente prejsť. Najčastejšie, ak je to dobrý návrh, ak tá vládna väčšina s tým súhlasí, považuje to za dobrý návrh, tak sa stane to, že tá vládna väčšina si to preberie za svoje a potom to dá ako svoj vlastný návrh. Touto cestou chceme naučiť našich rovesníkov viac o tom, ako funguje politika a prečo je tak dôležité sa o ňu zaujímať. Chceme vlastne, aby mohli oni prejaviť svoj hlas a tak sa podielali na budovaní tohto štátu. A tak ako v skutočnej Národnej rade, aj v tejto modelovej majú svoje zastúpenie politické strany. V tomto konkrétnom sedia liberáli, sociálni demokrati, kresťanskí demokrati či dokonca aj antisystém. Na dnešné zasadnutie priniesli aj kontroverzné témy ako interrupcie, eutanáziu, ale aj reformu dôchodkového systému. Na koalícia dosť hlasov, aby presedal tento návrh? Áno, má, ale je to tesné. Takisto ako v reálnom parlamente, aj teraz je to veľmi tesné. Ak sa nemýlim, koalícia má iba asi o 3 alebo 4 hlasy viac ako opozícia. Vidíme, že aj na tejto simulácii sú isté peripetie, isté hry v rámci koalície, opozície, isté dohody. Poslanci nerokujú len to, čo vidíme v telke, ale aj v zákulisí, musia sa dohadovať. Naozaj ma aj milo potešilo to, koľko mladých ľudí má napriek tomu, že slovenská politika zhrubla v posledných rokoch, záujem o veci verejné. Hlavne aké konkrétne adresné otázky dávajú politikom. Takže možno medzi nimi sedel budúci poslanec alebo člen vlády. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Záujem študentov dokazovali aj emócie pri schvaľovaní návrhov. No, môžem konštatovať, že som veľmi smutná, lebo som predsedala výboru ľudských práv a tento návrh teda bohužiaľ neprešiel, ale prešiel veľmi zaujímavý návrh od výboru pre financie. Na ostatné výbory ešte čakáme. Ja som vlastne poslanec v zahraničnom výbore za pravicovú stranu a teda budeme hlasovať proti návrhu, keďže nie je úplne správny. Svoje pocity však prejavili aj vtedy, keď sa návrh podarilo potopiť. Adel Ghanam, televízia Markíza.